Druhé ja. Moje druhé ja. Takto sa volá táto brána. A my sme si najprv povedali, že si teda vyskúšame, aký je to pocit, keď je človek v tej Bratislave, no, ktorá sa mu viaže s prácou a potom, keď je na dovolenke, skúsme si navodiť atmosféru. Áno, áno, takže poďme najprv do tej Bratislavy. Áno, áno, hej, ako to na nás... Ale fuj, tu je teplo, smrad je tu. Nervy mám, nervy. Netrúb, debil. Ty už si aj v zápke? Áno, ja už som sa dostal aj do zápky. Ja, no. To ja trúbim. Ja to je pre tak netrúb. Ty je to červená. Prečo ťa? Čo je červená? Keď je červená, tak stoj. Ja som nervy mám, poďme radšej niekam inám, naozaj to veľmi zle vplýva, poďme na dovolenku. Na dovolenku, poďme. Ten rum je vynikajúci. Ale už, hej, to je zaujímavé. No, a za volantom, lebo ja som... Aj ten druhý rum je vynikajúci. Neviem, si napriek tomu všetkému veľmi príjemný spoločník. Jak som sa príjemne nacungal. Ja tu evidentne nestíham. Nie, tiež dobre, začal som tu na triezvu. Okay, vidíš, jak to funguje? Funguje to, dovolenka, funguje to. Bratislava, ktorá sa nám spája s prácou, je to jasné. Tak poďme opäť do neutrálu, takého toho nášho normálneho. No ale budeme to striedať, akože. Budeme tieto dve atmosféry budeme každopádne striedať. Petrovi sú dokonca dosť vlastné, tieto dva pocity, nie? Tak, ako povedal Andy Kraus, a on to potvrdil, že raz je taký, raz je onaký, no. Tak my chceme tieto jeho dve stránky zažiť a overiť si ich. Takže poprosíme Peter na pódium. Vidím, že si to dal na českého turistu tentokrát z tej pravej strany. Nemám ostrihané nechty na nohách, tak. Ale takto znásilniť ponožku touto medzipalcovou záležitosťou. Tí, čo to vyrábali, to nepredpokladali, že sa toto dá, no. Ale je možné, že by si takto vyzeral. Ale na dovolenky mi to je jedno. Áno, áno. Presne. A toto je tvoj pracovný odev. Áno. Takže takto. Takto si v práci. Takto som v práci. Už si taký nepríjemný trošku. No, čo chceš? No. A takto si na dovolenke. Vítaj. Bože, aký si pekný. Prečo ja som schytala túto stranu? To neviem, ale počkaj. To sa bude diať rôzne. Nádej. Ty si Bože, zlatý. Bože, ty si krásna. Ty si zlatý. Táto dovolenka ti prospieva. No, ale ty si nové. Dostajme sa do neutrálna. Zase. Ty si normálne v tom pocite, čiže absolútne rozumieš princíp tohto, čo sme ti tu prichystali tým no, pádom, už som to pochopil, ale že ste na to, ma to naviedli. Áno, my ti budeme robiť rôzne také situácie, budeme sa snažiť hrať a ty by si mal na ne adekvátne reagovať. Akože áno, dovolenka, buď teda na dovolenke, práca. Alebo v práci. A to, či si na dovolenke alebo v práci, pochopíš podľa toho, ako sa zmení atmosféra. Čiže neurčuješ si to ty sám, ale určuje ti to prostredie. Tak sa musím aj točiť. Podľa. Áno, presne podľa tak. Toho, áno, sa musíš točiť. Keď si v práci, tak ideš doprava, keď no, jasne. Si, tak si na dovolenke doľava. No, tak. Dobre, a ja môžem ísť? No, môžeš, a môžem ísť aj ja asi, však už ideme do tej tak situácie. Tak nemá to, no, tak ty to a pekne ostaň. Ja nestojím, a vy kam idete? Čože? Vy kam idete? My ťa tu necháme samého. Uvidíme, či na dovolenke, či v Bratislave. Ja mám telefón. Aha. Áno? Dobrý deň, pán Martin. Dobrý. Tu národná, regionálna, štátna lotéria. Chceme vám oznámiť, vyhrali ste 1 000 000 eur. Čo? Vyhrali ste 1 000 000 eur. 1 000 000 eur som vyhral? Áno. Ale počúvate, neštujte ma naozaj, alebo čo to je nejaký fór? Alebo... A nie je to žiaden fór, to je národná, regionálna, štátna lotéria. Čo budete s nimi robiť? Tešíte sa? No počkaj, tak to od začiatku zoberieme. Dobre, 1 000 000 som vyhral, dobre. Ale aká je za to daň, moja zlatá? No, čo? Tak ostane aká vám... Aká je daň z toho? Koľko budem musieť zaplatiť štátu? No, neviem. Dosť vám zostane naozaj. Ja neviem, koľko... Určite? Koľko sa pýtam, keď ste štátna, regionálna, ona, televízia, či čo ste? Na mňa, tak asi tak, neviem, no 800 000 určite. Čo? Haló? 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 Čo je? Som tu, neviem, ja tu už nechcem asi byť, tak vyhrali ste veľa peňazí. Dobre, kedy mi to pošlete, rýchlo, povedzte, nemám čas, ponáhlam sa. Chcete to v kufriku alebo v igelitke? Normálne mi to pošlite poštou, alebo čo, ja neviem, dobre, bože tak, môj. Dobre, tak potom si to vyberiete v balíkovom, prepáčte, že som vyrušovala, dovidenia. Dobre, moja zlatá, už to polož a pošli dobre, peniaze, dovidenia, no. Dovidenia, áno. Dobrý deň, pán sused, ja sa vám veľmi ospravedlňujem, ale ja som vás vytopil, vy kompletne vám pláva, máte meter, všetko je pod vodou, všetko. To nemyslíte vážne. Ale áno. Bože, a čo teraz? No ja neviem, no tak ale... Ale čo, počúvajte, pozrite sa okolo nás, čo? No. Ja chytím takú rybičku. Nechajte to napustené u mňa v byte. Ale normálne. Utesnite dvere. Áno, a ja si tam tieto rybičky pustím a budem aj doma ako na dovolenku. Idem čo? Na to. Chodte, no.
Ocko, ja som tehotná. Čo si? Tehotná. S kým? To radšej ti nepoviem. Hovor okamžite, kto to je? Chcem pod lebo... Chcem pod... To bude tvoj vnuk, krásny vnuk, to je... Ja nechcem žiadneho vnuka. Ja ti dám takého vnuka, čo to bol? Ak je to Kraus, tak si ma nepraj. Tak si ma nepraj. Vieš, koľko má on detí? Fakt? Aké mu dáme meno? Peter. No, dobre, no. Aký je tu dobrý signál v Karibiku? Dobrý deň, pán Marcin. Áno, áno. Dobrý deň, tu je opäť Národná regionálna štátna lotéria. Som vám volala asi pred týždňom. Bože, to si ty moja... servus. Počúvaj. Ja som vám len chcela zavolať, ma to veľmi mrzí. Ja som vám volala vtedy ešte do Bratislavy, keď ste boli... No áno, áno. Pamätáte si... Veľmi ma to potešilo vtedy. Hej, no tak teraz neviem, že ono došlo k omylu a to vyhral taký váš menovec, skoro Peter Marcán. My sme sa pomýlili, takže vy ste nevyhrali ten milión. Neviem, z čoho zaplatíte tú dovolenku, ale... Nevadí, nevadí. Ako sa máš moja, čo? Čo? Dobre? Dobre, no. Dobre, však minule sme sa pekne porozprávali, nie? Nebolo to až také pekné, ale teraz... Počujem, aký máš príjemný hlas. Ďakujem. A keď už ťa mám na linke, čo máš na sebe? Mám také červené sako a našťastie mám šorty, lebo ma dnes skoro hodili cez palubu. Haló? Haló? Haló, haló. Prepáč, nepočul som ťa, lebo... Tuto kolegovia v bare mi tlieskajú. Neviem prečo. Neviem prečo. Prepačte sa, pán sused, ja som vás znova vytopil. Ja sa vám veľmi ospravedlňujem, kompletne vám to tam pláva, aj s tými rybičkami, čo ste si tam nasadil, ale... Ocko, ja som naozaj tehotná. Už zase? Bože môj. Poď sem ku mne, cérenka. Naozaj? Áno. To je úžasné. Po troch mesiacoch sa znova rodilo. A teraz znova. Nie, tati, ja som ti iba chcel povedať, že kto je otec toho dieťaťa. Kto? Motorkár. Motorkár? Áno, ten, čo ho zabasli pred dvoma dňami. Ale on sľúbil, Otko, on sľúbil, že keď sa vráti... Miláčik, tak... a tá motorka? No. Čo? Tá nešla doba si s ním, nie? Čo? To ti nechám. A mi veľmi páči, že sme sa opäť stretli. Aj vy zostaňte, tehotná naša. Aj túto telefoniska sa zrazu... To je on? Áno. Vy ste ju to? Ja sa obávam, že sa otočí a zase ma ošla o zem. Ja som prišla za vami na tú dovolenku, ste hovorili, že mám taký príjemný hlas. Hýbajte už volade. Zvládol si to výborne, počúvaj. Tak to bude, poďte práci na dovolenka doma. Ďakujem aj Dominiku, veľmi pekne. Ďakujem. Ja som sa ani bála. Dominika, toto častejšie zažívaš, takéto situácie, toto spávam? Ako, veď ja hovorím, že ja som z neho v strese. Áno? Ježiš, nie, ja ťa mám strašne rada. Hovor pravdu! Ja ťa mám veľmi rada. Áno, tak, tak je to lepšie. No, Dominika, tak vlastne táto situácia ťa mohla trošku odstresovať, lebo tohto človeka sa nedá brať vážne od tejto chvíle už. Čiže keď budeš mať z neho taký rešpekt, spomeň si na toto, čo si zažila, ale vy ste spolu zažili veľa, veľa nakrúcania v najúspešnejšom slovenskom seriáli Susedia. Takže to je niečo, od čoho sa odpichneme. Ty sa tam asi cítiš dobre, predpokladáme, že to je pre teba príjemné pracovisko. Vynikajúco. Naozaj. Je tam rešpekt. Naozaj. Ja si myslím, že si málo povedala slovo... Troška problémy s artikuláciou. Vymente. Neviem, či tam nie je až týra. Trošku málo si povedala slovo naozaj. Mám pocit, že by som mala povedať časom. Tak my využijeme túto tvoju prítomnosť a to, že sa máš naozaj dobre v Susedoch, na to, že predtým než ti poďakujeme, teda najprv ti poďakujeme a potom sa pozrieme aj na tú tvoju celú genézu, kariéru. Takže dámy a páni, Dominika Richterová, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.